Dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanáli u hry Car Mechanic? Áno, Car Mechanic Simulator. Keďže som veľmi nadšený kutil do aut už od 12 rokov, som zavrtal v motorkách, potom v autách. Tak, ako nemohol som si nechať uísť túto hru, náhodou som na ňu narazil. A po nejakej hodine hrania ma tak chytilo, že som sa rozhodol, že natočím celý seriál. Minule, v pravom hornom rohu, bude odkaz, sme si pustili ten, vlastne, keď sa spustí hra, tak je tam povinný. Spustí sa automatický tutoriál, ktorý môžete preskočiť tým, že nasadnete do auta, prebehnete skúšobnú trasu a je to finito. Ale my sme si to tam troška obehali, čo nás do budúcna čaká, že čo ako funguje, čo všetko sa tu dá robiť. No a dneska to nám máme prvý diel oficiálny, takže máme našu dielňu, máme 4000 na účte, 2 telefonáty, čiže 2 zákazky a 0 experience. A máme takúto menšiu chabu dielničku. To čo ste videli v tom tutoriale, to sú vlastne tieto steny prebúrané, rozšírené, ale zatiaľ sme to tak skromne. Čiže prvé rozšírenie nás čaká v 4. leveli. To sa nám pridá diagnostická dráha a opravárenský stôl. Na ten sa teším. No takže nebudeme to zbytočne zdržiavať a ideme rovno na tie zákazky. Čo tu máme? Tak, na prvú klasiku. Potíže s brzdami, takže vezmeme zákazku. No, a čo tu máme? Nejaký Audino, Golfo, Hyundai. No, budem riešiť. Skratka, hneď ho pošleme na zdvihák. Presunúť na zdvihák číslo 1, či A. Pridvihneme si ho. No. A to nám hneď povie. Stav vozu. Hydraulický blok ABS musíme vymeniť, brzdové čelisti a brzdové obloženie. Ale nevieme ktoré. Keď som úplne začal tú hru, tak povedal, že opravi brzdy, tak som chytil, zhodil kolesa, všetky brzdy, všetky 4 vymenil. Ale to tak nefunguje. Vypnem si kolesa. Tu nám máme režim prieskumu. Toto vyzerá v pohode. Ale tam vyzerá, že je kotúč, nie, tam je brzda a tu na tiež tuším svietil na červeno. A tu na tiež. Takže escape. Pozrieme sa na toto koleso. Zasa prieskum. A tu nás sú platničky, čiže zadné platničky potrebujeme. Platničky sú stejné aj vpred, aj vzadu. A tu nám ukazovalo, čo by sme potrebovali. No. Tu máme vlastne strmeň. Čiže brzdové čelisti. Tie sú tiež vlastne stejné aj vpred, aj vzadu. A tu nám je potom... Tu je. Ups. Hydraulický blok ABS, čiže hydraulický blok ABS musíme kúpiť brzdové čeluste a jedny platničky. Takže ideme k našemu počítaču, nakúpime veci. Ako keď viete, čo máte opravovať, tak je lepšie už rovno si tie veci nakúpiť. Aby keď už to máte rozobraté, aby ste to len hneď vyhádzovali. Takže máme tu na brzdy. To je toto jedno, hydraulický blok, potom jedni platničky a jeden strmeň čeluste. Dobre, takže ideme na to. Ktoré to bolo koleso? Ja som trdlo. Vlastne takto. Áno, tieto. Takže režim rozoberania a idú kolesa dole. Kolesa sú dole a teraz strmeň.
Ten drží na dvoch šrobíkoch. Točím, to sme si tiež minulé, ktoré sa zhadzovať. Tak, a teraz dáme nahadzovať strmeň naspäť, dáme tu nový. Nový valček môže byť starý, to nevadí. Ten je v pohode. Tak, aj koleso nahadíme. Dobre, tak tu máme jedno koleso. Teraz otvoríme kapotu, aby sme sa dostali tu na ABS modu. Tuším, hneď za prvý bod sa dá upgradenúť toto šrobovanie, aby to išlo rýchlejšie. No, to dáme dole. Hneď sa prvý na nahadzovanie a hneď to nahodíme. Dobre, tak to môžeme zavrieť a už len tu na tie platničky prehodíme. Tak, čuste. A platničky, ups. A zase naspäť platničky. Strmeň. No. Hotovo. Tak. Skontrolujeme. Áno, všetko je OK, takže dokončí. Zarobili sme 1,5 tisíc. Slušné, ale len 117 bodov experience. Takže ideme na ďalšiu zákazku a to nie je tiež zoznam dielu, brzdo si myslím, že to je opravo. Ale my zabereme tohto typka, že pred rokom a pôl som synovi kúpil auto a hneď mi říkal, že ho nazvem benzín. Doplný nádrž, tak som prosím skontrolujte olej a pneumatiky. Áno, aby sme mali takú menšiu zmenu. Tak. Máme tu na... Všetky auta sú také troška prihrdzavené. Takže zasa pošleme na... zvedák. No ale tentokrát to... zodvihneme viac. Takže... No, takže máme vzduchový filter, palivový filter, všetky pneumatiky vymeniť a vymeniť olej. Takže tam budeme vymeniť olej. Vymeníme aj olejový filter, aby starý naliť nový. Vymeniť olej a to nám chcel len palivový a vzduchový filter. Takže na to máme toto presunúť pod Ačko. Tak to sa nám aby bolo vidno troška. Tak. Takže... Nie, presne tu. Rob svoju prácu. Čšt. Tam nebolo moc toho oleja. A pošleme zase spátky. Senátor tiež to skúša hrať. Má teraz 10 rokov. Tak hľadal nejakú závadu. Tak prišiel pod auto, odmontoval tu na voľu vaňu a hneď mu vypísal, že zabudli ste vyprázdniť olej. Zaplatili ste 100 doláčov za to, že ste si zaneradili onu halu či podlahu. Takže no. Treba naprv vypustiť olej. Režim schrnutí. Takže to na, aj v tom režime schrnutí nám ukáže, že ešte toto, že čo tak okom vidí. No a to napríklad olejový filter, keď sa mení olej, mal by sa meniť olejový filter, ale zákazník to nechcel, tak prečo by sme to menili. Dobre, takže zo spodu sme skončili, takže si ho spustíme troška nižšie. No, zavesenie. A ideme zhadzovať koliečka.
Dobre, takže gumy sme zhodili. Pozriem sa na inventára. Takže máme to na 205-55R16. To sa nejak nedá zistiť, že presne aké sú to gumy. Lebo gumy môžu byť štandardné, radial, štandardné Ačka, Bčka. Takže musíme ich aspoň jednu zhodiť. No, a teraz sa v inventári pozrieme, že čo to je za guma. Čiže štandardná pneumatika B 205-55R16. Takže ideme k počítaču. Dáme sa domov. Pozdravky, pneumatika mi štandardná Bčko 16-205-55 a 4 kusy. Op, nie 5, 4 kúpiť. Dobre. Takže a ideme zasa, čiže jedno som rozobral, takže teraz jedno si poskladám. Tuto, áno, poskladať. A to úplne novúčička gumička. Zum. Zvytiahneme a dáme na vyvažovať. To na toto ikonka znamená, že nie je vyvážená. Takže, áno. A ideme zase rozobrať. Starú. A takto do oko. Všetky 4. Ako sa nám vyváži posledná guma, to môžeme poviazať veci, čo nepotrebujeme. Čiže, áno, nepotrebujeme červus, nepotrebujeme hydraulický, ony, blok, platničky tiež nie, a všetky 4 gumy. Akurát. Tak, a máme všetky 4 gumy. A ideme ich nahodiť. No takže gumy máme vyhodené, môžeme ho úplne spustiť už na, takto sa úplne že podržať, sa úplne spustí, ramena sa vytiahnu a teraz otvoríme kapotu a ešte to tam ešte máme, čiže vyhodím vzduchový filter a palivový filter. Vzduchový filter je tu na psaní a palivový filter je tu na väčšinu za motorom pri prívode do strekovača. Takže tady vidíme hneď na prvý pohľad, že toto je celé. Aha, nemôžeme, lebo to sú sponky. No vidíte. Ups. To je druhá. Vidíte ten zaneradený špinavý filter? No, mal som si hneď to na... Tu je počítač.
Takže objednáme nové súčiastky, to je z motoru. Je zase domov. Súčiastky, motor. A dáme filtr. Pilot. Takže potrebujeme palivový filter. Ten je jeden druh. A vzduchový filter. Klasický. Dobre. Takže toto napraskáme. Režim skladania a šup. Čistý filter na to. Kryt. A zasponkovať. Dobre, a to ešte ten filter. Dobre, zavrieme kaputu a už by to malo byť hotovo všetko. Super. Á! Jasne. To musím ešte vyčkočrobovať. A objavuj sa malej. Tak blu. 4 litre. 5 litrov stačí. No, tak. A pre istotu skontrolujeme dna pomerkov, takže je to medzi viac k maximum než k minimum, takže je to v pohode. Dobre. Takže teraz by to už malo byť všetko. Takto. Tu je všetko. Aj tu je všetko. Super. Tak som to nemohol poslať zákazník. A už sme zrobili 2000. No, ale stále máme malo experience na to, aby sme boli ďalší level. Takže zoberieme ešte jednu zakázku. Čo tu máme? Brzdy si chceme vyžiadať opravu. Alebo potíže s brzdami. Brzdy alebo brzdy. Tak brzdy. Bereme to hneď od kraja. Takže zmizni hneď na one, na zdvihák. Zdvihnúť. Zatiaľ si môžeme vyjazdať veci. Starý filter, starý filter. No. Takže tu ne, čo si s brzdami. Tam je zasah hydraulika a toto koleso s brzdami tiež. Tu na kotúč predný. Áno. Jeden predný kotúč a tu na toto bolo čo? No bude asi obloženie, platničky. Čiže asi tri veci. Čo mám v zozname? Heavy vrický blok, brzdové obloženie, odvetraný brzdový kotúč, brzdové čeluste. Aha, takže to nám už píše, že odvetraný brzdový kotúč, takže to hneď odvetrané sú predné brzdy. Tie brzdia silnejšie, čiže musia byť odvetrávané. Mali by byť. Brzdové obloženie, brzdové čeluste a vesko. Dobre, tak to ideme nakúpiť. Že keď to už budeme rozobrať, nech. Takže brzdy, brzdové čelosti jedni, odvetraný brzdový kotúč jeden, hydraulický blok ABS a platničky. Dobre, takže poďme na to. Naprosím mi ten hydraulický. Kde je? Tam je ABS-ko? Áno. Takže to už poznáte, takže to bude
Raz, dva. No a teraz sa pozrieme na to predné koleso. Dobre, takže toto koleso je hotové a tuším, toto koleso to bolo. No bolo treba platničky vymeniť. To čo je? Normálne mi to zblblo. Namontovať. A to vám je len tie staré. To je super. Takže no, hra má ešte nejaké zadrhely. Takže kúpim ešte jeden, nič sa nestane. No, to je sranda. Ako v inventár mi ukazuje, že tu mám, ale keď to chcem nahodiť. Tak mi povie, že to nemám. No tak zadné brzdy. Brzdy budeme mať úplne supravé. No, tak sa pozrieme, že či sme všetko spravili. Áno, všetko je hotové. Super. No vidíte, za pol hodinu 3 auta. Poďme do normálneho servisu, keď prijete, tak výmenu olie vám naúčtujú na 2 hodiny. No. Ale už máme tuším level. Ups. Takže my sa sem pozrieť. Či chceme rýchlejšie odomýkať, alebo rýchlejšiu diagnostiku? Tak pomalšie kontrolujem, ale to doťahovanie to... Dobre. Takže ideme ďalšie auto. No, tu nemáme brzdy, brzdy, ale tu nemáme, že v novinkách sme si dočítali, že by sa rozvody mali meniť častej, než je doporučené výrobce. A stejne tak olej. Skontrolujte ho, prosím, vymeniť, co bude treba. Takže, normálne, keď máme zákazku, tak býva to na zoznam dielov, ale takto tie modré, vidíte, toto je obyčajné, toto je svieti tak modré, tak tieto modré to sú také lepšie. No, síce nám bonus, ale... Takže vezmeme zákazku. A... Ups. Musím to prvnúť. Takže posuníme na zdvihák. No. A urobíme rýchlu diagnostiku. Takže... Svieti niečo na červeno. Brzdy, všetko v poriadku. Pauza. Kým neodhalen, neodhalen, neodhalen. Vymeň ďalej vypustiť. Starý. Dobre. Takže pustíme sa napríklad do toho oleja. Takže ho zodvihneme. Ups.
nahodíme tam vypúšťač oleja. Hrb čo máš? Ups, takto. Tam toho oleja bolo viac. Dobre. Na miesto. Takže teraz, a tu na... Pozrieme si. Filter vyzerá v pohode. Aj to na všetko vyzerá v pohode. Dobre, keď zákazník nechce, že aby sme vymenili, či filter, na čo by sme menili. Aj keď sa to má. Dobre, takže Takže teraz zase spustíme ďalej. Trenie kapotu. No. A oni vravia, že máme skontrolovať rozvody. No rozvody sú tu na spredu. Na zboku. No a keď chceme dať dole prsia, aby sme sa pozreli na rozvody, to musíme všetky remenice dať dole. Takže poďme na to. Čím začneme? Takže na prvú túto remenicu. Či remen. Takže tu už vidíme, že tie rozvodové kolesa sú hrdzavé, takže dáme si asi takto. Aha, tu mám to hneď nekoho. Takže myslím takto. Áno, je červený. Aj tento je červený. Takže ideme rozoberať. Naprv toto. A toto je v akom stave? Tiež na... Šuma, takže musíme dať tohle aj víčko hlavy. Ej, to je v pohode. A ideme rozhľadovať. Takže... Víko nám držia vstrekovač cievky. A tie sú rozbité. Takže vyhodíme vačky. Dobre. A to by malo byť všetko. Takže zase k počítaču. Motor. Vača. Čo je? No. Vačkové hriadiel 2. Potom vačkový rozvod. Tiež 2. A tam potom ešte boli tie vstreky. Cievky. Cívka či cívka? Ako to máte v češtine? Zapalací cívka 4. Tak, pozrieme sa do inventára. A toto už vlastne to bolo z toho predošlého, tak no to by som si mal približne za... No toto nejak... Je tam zablokované. Áno. Zrazu to zmizlo. Takže vačkový rozvod 2 kusy zapalovacia cívka, 4 kusy, a toto by bolo ešte v pohode, ale nevadí, vymením všetky 4. Vačkový hriadiel, fajn. To máme 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dielov. Asi áno. Takže ideme to teraz poskladať všetko.
Dobre, som to ešte nič neostalo v inventári. Áno, takže toto všetko popredávame. No, a ešte to nám musíme... doplniť olej. Kukuľovku, 2, 3, 4, 5, 8, 15, 36, 100 litrov. Nie, tak väčšinou sa dáva okolo tých 4-5 litrov. Skúšam na verku. Á, super. Takže robili sme všetko. Áno. Áno. Super. A to koľko sme robili? Len 2000. To nebolo moc ochotné. Dobre. 533. Neviem, či... ale ešte tu jednu zákazku, nech som druhý level. Ale čo tam máme v druhom level? Čo sa nám odomkne? Lacnejšie ceny. A dám ešte ten jeden. Takže ešte jednu zákazku. Ale pozriem, že čo tam je. Brzdy, brzdy. No. Takže brzdy to strihneme veľmi rýchlo. Kotúč zadný, platnička zadná. A predné brzdy, a nie, táto tiež tu na kotúč. Dobre. Takže brzda obložený kotúč, odvetrený kotúč, čeruste. Tak čo, máme hotovo? Máme hotovo. Dokončiť. To bola rýchlovka a máme ďalší level a ideme sem. Takže dáme si rýchlejšie montážo. To nie. Rýchlejšie chôzat. Nie, ale sľava v obchodoch 5%. 5%, 5% tam máme tam. Odemknúť vylepšenie. Dobre. Takže už máme rýchlejší montáž, lacnejšie diely a na budúce sa nám otvorí toto. Ale to vrajím na budúce, lebo to bude na budúce. Takže vrajím, že to by bolo všetko. sa nemôžem pozrieť. Majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania a ja sa teším zase na budúce. Takže ahojte.